Čaute, zdravia Cyberčko, zavítajte pri prvom dieli z Minecraftu. Už som točil dvakrát, stále sa mi to pokazilo, čiže to točím po tretíkrát a dúfam, že teraz to už vyjde. Čiže čaute. No dobre, tak ideme ďalej. Ja som párkrát umel a asi zatiaľ nakopem drevo. Trošku nám bude stačiť, lebo keď nájdem svoj starý dom, no tak to bude dobré, ale keď ho nenájdem, tak to bude zlé. A keď chvíľu tu za mnou behal takto. Taká Janka 13 maj tu za mnou behala, čiže neviem prečo ani. Rozpíšlo preč. Čiže napíšte mi do čotu. Dúfam, že to zdravie. Ale dúfam, že nájdeme svoj starý dom. No, už sa zdravie. Ja som tu vlastne všetko rozprával v tých predposledných dvoch dieloch, ale nevydarilo sa, čiže to je už také čudné to všetko rozprávať trikrát. No, čiže ja to naplánujem normálne hrať, tento server sa volá Naplno.sk, IPčku dám do popisu, je plný. Neviem prečo ani. Väčšinou to len nikto nehra. Fajne vedľa svetlo. By ho takto vytrobil. Aha, slepku farmol asi. Môžeme to postavíme vianočný stromček, porozdávame nejaké tie darčeky. A minula som to strekol tak, že som vlastne vošiel do nedru a naspäť portál už neviedol naspäť, ale vedie úplne inde, čiže som strátil svoj dom. Viem, že som bol niekde pri vode, ale neviem kde. Okej. No dobré, keď nájdem nejaké miestečko, tak sa vám ozvem zatiaľ čus. No takže už som naťažil pár dreva, by malo stačiť. A no to vyzerá celkom pekne, no sa možno zabývať. Napríklad, to niečo do steny. No, je to krásne, ne? No, čiže postavíme dom a ukončíme tento diel, aby to nebolo také dlhé. Taký jednoduchý dom už postavíme. Taký úplne maličký, len na začiatok. No, ale bude trošku dlhý na to, ako bude hrubý, ale dom jak dom. Je dobré, ale nedoberý. No, som vyriešil, teda ja prejdem. Poď. Aby sme nepúcali tak drevom, stavím takto, jak ja zvyknem. Ja zvyknem takéto domčeky stavať. Ak uvidíte niekde takýto dom, tak je to môj dom. Ale zvyknem tu dávať darku, dať to tie kraje brezové, čiže keď uvidíte niekde takýto dom, tak je môj. To je moje úplne prvé video na YouTube, čiže nečakám to z veľké zázraky, ale predsa len by mohlo tu byť pár hlasíkov. No dobre, spravíme dvere, ukončíme tento diel. Prečo tu dáš 3? Otvoríme dvere. No dobre, čiže to je koniec dielu. Dúfam, že sa vám diel páčil. Dajte lajky. A čus.